Milí priatelia, tak dnes sa vám pokúsim v krátkom videu ukázať, ako jednoducho sa pracuje s našim super mopom. Takže vezmeme si palicu a naložíme si ju na stieraciu hlavicu. Musíme si pomôcť nohou, takže zacvakneme z jednej, z druhej strany. Keď počujeme takéto cvaknutie, tak hlavica je pripravená. Vložíme do vedra s vodou a jednoduchým stláčaním palice nahor a nadol roztočíme sasanku vo vedre a tým sa vlastne vyperie a namočí. Vytiahneme výťahom hore, tu sa nám pekne zaistí a znova týmto točivým spôsobom a posúvaním palice nahor a nadol pekne odstredíme zo sasaniek prebytočnú vodu. Keď sa nám zastaví, tak vlastne natočíme nabok a tým pádom sa odistí hlavica a my môžeme použiť mop na umývanie. Neostávajú vôbec mokré stopy, čiže do sasaniek vôbec netečie. My si môžeme zvoliť tým, že ako dlho a ako rýchlo odstreďujeme aj intenzitu namočenia tých sasaniek. Teraz v podstate, keď ho chceme zase namočiť, tak vložíme do vedra. Tak. A zase po vytiahnutím odistíme výťah, ktorým zídeme dole. A tu nás znova týmto spôsobom namočíme sasanky. A znova povytiahneme výťahom hore. Tu sa nám zaistí a odstredíme si to. Tak, teraz bokom odistíme a znova máme mop prichystaný na umývanie. Keď chceme sasanku vymeniť alebo vyprať, tak vlastne týmto spôsobom, že si pridržíme sasankovú časť a natočíme mop do boka, on sa takto pekne odistí. Toto všetko som zvládla iba jednou rukou, pretože druhou rukou som si držala kameru. Naozaj je to jednoduché a doporučujem vám ho.